Pani učiteľka, prosím vás, ospravedlňujte z vyučovania môjho syna z dôvodu pozorovania zatmenia slnka. Mne napísali ospravedlnenko a takisto si odskaz zobral do veľenko. V prvom rade si beriem foťak a desiatu. Bude veľká desiata? Bude rezeň. Medzi dva chleby. Aj tri. Sámko bude sledovať zatmenie s tatranskými astronomami, no odborníkov s ďalekohľadmi nájdete aj pred inými hvezdárňami, dokonca aj v centrách niektorých miest. Zatmenie vyvrcholí približne 10 minút pred 11. hodinou, kedy budú zakryté 60% plochy slnečného disku. Nepokazí nám to ale počasie. Zajtra očakávame veľmi priaznivé podmienky pre pozorovanie. Odkazuje doktor Ilko. By mali byť jasno, sem tam môžu byť kopovité oblačiky, ale predpokladám, že len na krátku dobu. Čo ale robiť, aby vesmírne divadlo našim očiam neublížilo? Diskety, zadimené sklíčka, CDčka, klasické slnečné okuliare, to radšej nie. Zváracké sklíčko, špeciálna fólia alebo takéto okuliare, to je osvedčená klasika. Potom už môžete bez obav špekulovať, či vám zahalený kotúč pripomína úsmev, rožok alebo niečo iné. Nejaký kolega z naozaj veľmi bujnou fantáziou pomenoval tento vzhľad slnka počas zatmenia, že mu pripomína veľmi brúško tehotnej ženy. Ak sa vám zajtra počas vesmírnej show podarí nafotiť alebo nakrútiť niečo zaujímavé, určite nám to pošlite. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.